Počkaj. Stalo za to, či nie? Nazdar, chlapci. Počkaj. Serus cringe. Green, čau. Čau, Miško. Čo ten Žolo ide kurva, či nejde? Asi ide už, lebo som pozeral na stream, ktorý bol tu. Dobre, Dneska ty budem ďalšieho ticho, aby rogena, ťa hlava dobre, nebola. prepáč. Dobre, ja idem spať. Páni poblak, tak dobre sa vyspíš, čavec. Na budúce. Čus. Miško, dneska budem ticho, aby ťa hlava nebola, dobre? Pohoda, to je nutné. To sa nedá ovlivniť. To je Čo aj ti jebe, to aj to iba takáto vzdycháš. parta, ty kokot. To aj dlho nebola taká partia, že? Čo ti jebe, to je rok 2016, ty kokot. Čiže to, keď sme hrali tie heisty, 4 hodiny, polku heistu. No. A kvôli Grinderu sme to opakovali 100 krát. No, presne tak. Je ready vždycky skapal. Prvý. No a ja si pamätám, keď sme hrávali ešte Assault. To bolo jeba. Keď som ja hrával CS 5.5, ty kokot, na 1.6. Prečo to vlastne oni tí koti zrušili Militiu a Assault, to boli najlepšie mapy? Aby som to už nemusel s tebou hrať, ty kokot. Dobre. Čo bolo? Tak dáme mapy. Ale ty si aký rang voku? Ja? Ty máš skill celkom. Čupaka Brana Lavžiarovi 18 mesiacov. Boha jeho, zase mohol mať 5 eur na pizzu a namiesto toho musím pozerať tento antital na hry. A vy zase vyhry v lolečku, Jamoško? Lit. Počkaj, to je Lukáš, ide s nami hrať? No a... Tomu ver. No do piče, to je prejeb. Reverse mouse. A zase budeme aj proti Češkom a Slovákom. Co vole? Ide s nami Grinch, ty kokot, vieš? Oliva, čau. Ja viem, tak Ako ale skvelá hráme Čo to, čo máš na mne za hlas? 4 Slováci a Si- si- 1 si- Čech, mamu. tu hrá, sa mi vidí. Uxo, to čo máš za hlas? Povedz ešte raz niečo. Žolo, a ty čo? Ste sa už pohádali po 3 minútach hrania, alebo ako? No a Serus. ja som to s ňou hral 4 hodiny, či koľko, 5. Riko, ty si musel mať Čau. numer. Erička. Žolko. Čo? Hej. A že ho povedal, že nechce frajerku, tak čo? Nechcem. Stiam cigu za 4 minúty. Nie. Máš. Dej, nechciaš. Ja by som si to A chcel dať nechciaš. cigu. Berák. Tak ti zapal na balkón. Dajte pauzu, ak bude... Bež už kurva, Bež, už mal pauza. fajčiť. A prečo vlastne nefajčiť pri počítači, tebe jebe? Ty už si sa vlastne odsťahoval, či nie? Žolo, Teraz kto? ty už si sa v domov, či nie? Išiel fajčiť. Mišo, ja som fajčil v mojej izbe, ešte na bytovke asi 4 roky v kuse, v mojej izbe v kuse 4 roky a som mal biele okná a za pol roka boli žlté tie okná. A nedali sa umyť. Vážne, ako neojbávam. Pláčko, vy už ste vonom, že? V Prahe. Yep. A úlet, ceny? A je je, koronavírus. no. takže tam by som sa moc nepozrel. Ejlo si tam už mesiac? Ani nie, že? Druhý deň, ty kokot, dneska mi spravili, Jebe že... ti druhý deň? Ja už som tam nejaký čas, ty kokot. Prečo si išiel do Prahy? Kamarátko mi Len tak, lebo sa cítim český, vieš? A čo, Leo teraz sám byte, či čo? Áno. Ide k vám? Zahovoril. Nie. Který vykupují obchody a je No tak nic, asi dáme skoro tu pauzu. nevymali dostať povin techničák od hlavy. Fajčiť. Pauzu. Dajte pauzu rýchlo, jak sa to dáva. Pauzu. To nebude až ďalšie Jeden. použi, bude? Brr, Ukor. 10 ďakujem. Jedna. Počkaj, a koronička, čo to za nebojíš? Ty si šiel normálne do Prahy, keď tam je korona? Tebe jebe, odtiaľ všetci utekajú teraz. Ty Tuto má kokot, za sebou. tebe jebe, keď veríš na koronu. Veríš na Konoru? Konoru.
Konoru. Ty sa dosmieš, kamarátko, keď to drapne poza uši. Čo, to je ako chrípka, to vypotíš a ideš ďalej. No. To zabíja iba babky a detkov. EZ. Dôchodcov, čiže aj mňa. No, však aj teba, ty kokot. Ty máš dôchodok 25 poberáš, jebnú. Ja však moje plúca, keby si videl moje plúca, kamarát, 20 denne cigaret, 18 rokov v kuse. Fuj, ty Korona chytí moje plúca, tak to trhá instantne. Bečko. Vieš, že je halus, že ty si taký Nevadí, fanatik, Miško, ty veď. kokot, že na teba korona neskočí, ty kokot. Že to mám piči. Tá korona normálne má Ja husiu kožu a uteká do piču od teba. Čo aj to, keď Green dostane koronu, tak korona umre, ty. Ready, čau. Liek na koronu, Zo mňa vakcínu vynajdu. Grinch. Zo mňa vakcínu vynajdu. Grinder je antivírus, jak Norton. Hej, Áno. v Rusku majú vodku antivírusovú. Za chvíľku One Man Show, že za koronu môže Kazma, tak to by bol aký úlet, ty kokot. Ja nejdem na long, nikto dobrý, choďte na long. Ready, ty nemôžeš ísť tiež. Flash letel dole? Môže byť na celom. Tu tam, Ideme sa ísť na Ideme flash. Bez smoke. Bečko. Bečko. Bomba B. Ty maský Mirinder. Dark. Takto sa schovať, že? Jeden je dark. Vo vode dvaja, vo vode dvaja. Nevidel som ani piču. 5B. A Darkela. Okay. Easy glap. Nice. Dobre. Chicken, za tvoj prime sub, ďakujem pekne, díkes. Pánko. 550. Počkaj, som zle... Príď nahoj. Tie famasy chalani, budú mať Galeo do piči, nekúpite SMGčka. Famasi. Poďme Grinch taktiku. Oni budú mať To vychádza. Galeo, budú mať oni. Poďme hore, Žofre. Spravíme takú counter ude, A to Famas čau, Galeo. Hodím. Čavelo. To potom či ready, pošlem na long, budeme dvaja na longu. To nebudú čakať. Smoknem short, ja mi smoknem short. Ja, čo? Prečo smolkuješ short, jebe ti? Prečo kurva smolkuješ Tak to short? aby išli long, Jakže? Čo? oni sú tu dvaja, oni to nebudú čakať. Smokujem CT, žolo. Zajebal. Ten blázen ma odsmolkoval. Pravdepodobne. Dúfam, že si res prejebal, Olko. Vyhral som 2 solo, jednu s Reddym a jednu sme prehrali. S Reddym. S Reddym sme prehrali. Dobrú mi vkol. Pred B. Siahni, Bečko. Bčko. Mičo, ty zostan na A. Už je tam bomba, poďte tam. Ešte. Traja B. Jeden je hitnutý. Všetci Začal traja som na asi splente. Za to hečko asi. Flashujem dvakrát, ešte jeden. Grinder je Prečo som dal, kokot. Kokot. To je šťastný kokot. On sa Ja som flashne a sa dá. Dark. Dark minus. Ešte jeden. On sa flashne, ten idiot, a dá ho. A je ako. Ja som to videl. Čo ti je, vek? Ja to mám natrénované, Hej, no. Čo robíš? A vieš, čo je najväčšia halus Luka? Že on hodil zaňho, čiže on nemohol byť flashnutý. To je pičovina, ty kokot. To bolo takticky. Rozmiatol úplne. Máro, ani ja 9 megacov. Ja som na teba Dám zase to. ty kokot. Mišo, daj F4 ti dám, na. Nechcem, toto je dobrá. Mišo, daj mi tvrtačku. Tak na. Presvedčil si ma. To sa oplatí. To zahodil do piči. Takýto 30 to oplatilo. no. Čakaj, Jeden je mám na to. oči, žolo. Už? Hej. Dvaja sú tam. Keď mi počíva. Smokli mi to tu. Poď na Siri. Asi v dome možno. Idem pomaly. Ale nejdem pikovať, hej. Ujú sa na mide, aj pred barákom, bomba pred barákom. O, v dome už je, v dome, jeden je mŕtvý a ťaha balkón jeden. Pozor. A bomba bola v dome padnutá, hej, chalani? 10, nie, neviem koľko má. Ja som dal 14. Nám ide. Neviem koľko. Má 10, neviem koľko má, dal som už 14. Ťahám, ideme stiahnuť Ačko. Lukáš, neskam na tom banáne, hej. Daj to nejak pasívne. Ačko. Proste má 10, dal som už 14, neviem koľko má. Hej,
Ja som povedal, že má 14, som mu dal a neviem Ticho. koľko má, lebo ty si ho mohol hitnúť, nie? Na shorte jeden. To som ja. Ne, na CT, ty kokot. Na CT, na longu. Som dojebal. Ten nákup má, no, neviem. Ideme forcnúť? Môžem dropnúť FAMAS, alebo MP5. A, Hoď mi Diglera. ty daj mi tú MP5. Ja som forcik. Forsujete? Ja idem s vami. Idem s vami na B. Zóny viac digla. Chod na B, tak ja chod na B, chod na B. Flash jeden. Bčko, flash. Poď hore, vyskoč hore. Jak mám vyskočiť? Ďalej naš? Ide. Niečo Bčko. 41. Idú. Zenox. Idú B. Dvaja. F? B. Nám ide jeden. Tu taká zbraň priebaná. OK. Tam nemáš jedného rady. Skús ninju, aha, oni to dierujú. Sekol som Salmor, ty kokot. Co ti jebe? Zolo, boj! Skoro som mu ešte fúkol tomu buzerantovi. Šlifu? Hoďte mi digla, pane Dalasi. Počkaj, čo je? To nemáte... Ty mekam. Čo je? Eko? Zas? Choďte do píče, nekúpim vám nič. Hoď aj mne Digla. Nedávam díla, choďte do píče, tu máte 50 počúvaj, bajzerský. tak Čo ja to ti- za kradnem, ty kokot, či čo? Okrádaš Twitch. Okradáš Twitch. Československé deti. Tu kto mi ujebal? Ach, do pič. Grinder. Buzeranti. Ja mám svoj, ja som si kúpil. Ale pič. Do nuly, ty Nedostal buzeranti. hlavu nám ide? Ja ojebávaj. Nedostal hlavu nám ide, ma tak neviem, ale ako som mohol zobrať. Prečo si do nuly kupoval, ty idiot? Prejdeme pred bečkom. Lukáš, buď... Máme close bonus možno. No to je Idú B pičovina. asi, B. Na Bečko do čisté, ruiny, B. do ruiny. Ticho? Pred Bčkom. Nám ide jeden. Tam jeden iba. What? Pekne, Digl. Pekne, pekne. Ešte jeden tam je žil. Ten Joel, jeden B. Dobrá Joel. Druhý B. Mohli byť na CT, chalani, mohol prejsť na CT. Dobrá Joel. Máme. Môžete mať jedno na CT, dobre chalani? Je na CT. Ready, Prečo, Joel? poď. Ticho. Potrebujem pomoc. Bomba tu je. Ideme na vydrž. Jeden je v ruinách, chalani, v ruinách. Poďte ale rýchlejšie na to Bčko, Ale kurva, celý čas som bežal do piču! Do piče! Som ho mohol zabiť teraz. Kurva, žolmen. Hodinu som tu bol. Sám. Pop, ty Lukáš, ty koko. Ty zoberá akačku. Budeš ho mať v ruinách, podľa mňa. Cringe, mentálny kauč. Som, že je na C. Proste, lebo tu sa musím ledia kokot. Keby sme utekali. Lebo hodinu som tam sám do Ale piče na nemáme Bčku a čakám na vás. Nemáme teleport. Na support, ty kokot. Nemáme teleport. Na B niekto, idem na... Sme tam rozdali pekné hlavy. S diglami. Skôr na tebe jebe, Čo fakt. z toho? Tebe trbe. Daj ma teraz žole. Kúpiš ten index, je všade vypredaný, nedá sa objednať. Tu. Pred B? Dobrá, kurve. Pred B? Do palácu res. Ideš palác? Horíš. Podržím tu. Došiel z diery. Pekne žole, pekne. Nie, ja som ho myslel, ty Idem mať piču práčko, pojebaný. žole, tam B. Choď. Je tu Idváčku, Bčko. Bčko, Smoke. Tak nie ostávam tu. My Pred palácku ready. nemôžem si jebli. A mleja kokot. Nám ide jeden. Multipass. Podľa z palácu Ačko, ready, Ačko. skočil do pitu. To je kokot. Idú to Ačko teda? Hej, na sete sú. Dobre, spoiler, ani som ho nevidel. ty kokot. Píte, mám bombu asi.
Že dostane takú jednotku. Do toho boileru ani nevidíš z tej strany. Plán to ja. Počkaj, ja musím vyriešiť, Zorače musím vyriešiť jednu SMS. Ten bol boilery. Super. Ačko minus, dom. Je, píte. Len ti... Sánka, ako vidia tvoj gibnutý sap. Ačko teče. Tam pištol. Mohli sme zabiť niekoho, že? 3, 2, 5, taký úlec. Traja do palácu, chalani. Poďme traja tam zabiť niekoho. To dáme zbraň. Poď, Počkaj, to predáme 2, 4. Ty. to je mapa. Do palácu. Som mnou. Je na drevách. Bečko, čo si? Daj mu jednu, tam ide. Pred bečkom. Mám tu smoke. Rid jeden na balkóne. Na moste. Išiel preč. O, na moste. Dobre. Je na tej spáne. Ty koko! Tam ste. Bečko, čo... Som zabiť plnitera do piče. Akože nič, tam sejmem nejakú zbraň, aký bude. Můžou, ale mám Ešte badygo. sú tu dvaja. No však mohol si ísť. Máš som brán zobrať. Budu dotovať. Klikoce. Vidíte, kokotko. Tyš, jak to trieska. Ty si rýchli ako Kolgrieder. Ja mám reflexia, Ale jak pejsa kľud, teraz ročníky. máme nákup a pohodička. Daj mi výpko na to pečko. Dobre, ja zoberiem štajer a zver klítku. Ale že ide peknúť mid? Hej, idem. Poď tam hečko dozadu. Molotov ňom close, hej? Nemám hečko. Aha. Kúpil som Keď iba vystrieš, ja to vestimal. flešnem. Dobre? Redinko. Ho do piče, koľko má zabil už tretie kolo, kuzera. Mám isto Ačko, Lukáš? Flešuj, Neviem. Flash B. Pred B. Na sekund ide. Smoke. Na piču smoke. Pred B, vypol. Nám ide dvaja. To bude Ačko zase. Ako skurvený. Timing. Idú Ačko, chalani. Idú Ačko. Čo oni sú dalo? Ten dáva Pošetri. iné bomby, kamarát. Tento NTX dáva iné bombičky. Retardovaný kokot ešte v pite. Dobre nám to ide, chalani. OK. Hej, ten kokot ako Čo dáva? 16 kg, to dáva iné bombičky. Dobre, čo teraz? Si pozriem profil. Má tu 400 predmetov, 3700 hodín. Poďme Cheater, staknúť bečko, abuse, že si- hacker. Ja nebudu ani vypol na bomby. Ej, sej, čaj, starý, čau, ahoj. Poďme tak B. Jedno, na cheaty. Pozeral som jeho komenty. Niekto má viac komentov za sebou, že je cheater, tak určite cheatuje. Je na drevách zase. Už? Je. A tam vypol. Ja stalo iba raz, že by mi napísali, že som cheater. No, co sa tu mele. Jeden. Pred B, zoomuje. Môžeš mi to flashnúť? Poď, nemám. Poď hore. Busnem ťa. Poďme. To postav. Vys, To ale nedá ja vyskočiť. som... No to nedá, lebo tam zablokuje tá stena. Reď náčku, poď. Tam je búka, vieš. Už ho máte na červenej. Má hlavu na mede, dvaja na mede, má hlavu, 10 AP má. Lebo! Neviem prečo proste.
Kurva, ja som jebli. Fič si zápaty zase. Šéf. Ty kokot. Ticho dám. Pozri sa, čo robí. Jak tu strieľa ten kokot. Poď. 2 na 2, poď. Grinder, poď. Hlavu mu daj, chur, poď. Ja mám, nemám Neboj sa, defu. skoč, bum! Skoč! Krása, Grinch, poď. Ber tu zbraň. Defuzuj. Ja mám deput, ja mám. Ja mám tiež. Dobre, Grinder to si dal jak šéf do Robil piče. ešte. Robil na Som zadu zabol. za nami ten kokot. Grinder ho vybrenili ako kota. To tam potočil, videli ste to teď? Som sliepku trafil a nemám aim. Čo to výpočet? Môžem to dať výpo druhé, alebo berte niekto vy? Tak AKčko, na. AKčko ti dám. Ja to beriem výpo, daj. Choď na hore, Žolo, potom ako pikneš. Neviem čo. Čo? Prečo rozprávaš do hry? Nepočujem ťa. Či ty kokot, ja stlačím zlo tlačítko, že hoď ma hore, potom ako pikneš. Nejdem pikovať. Hodím ťa Poď, na hore. šok, z hory ťa hodím na šok. Počkaj, ja hodím ťa potom. Ty, teba ready. Čo hovoríš? Dobrá. Idem. Mid! Mid. Jeden mid. Rest pick No hold. čo je? Ja som mu do hlavy Respekt, strieľal, ty tu máš kokot. nastup Vidím, máš to nemůžeš. Ačko. Pred... Pekne Grinch. Grinder! Kokot. Mid 3-krát. Pred B Ty si posledný. normálne vrah. Je na B. Dobre, mám bombu. 3 v jednom, ty kokot, toto je hra. Držte. Išiel späť. To je to ja. Môže byť na CT? Nie. Nie. O. Išiel na Ja si mid. na banáne. Išiel ti na mid. Res, pojde ti. Jo. Kokotko. Videl si? Oni možno, že nemajú čipy. Ja Jeden neviem. zožet. Sú len dobrý. Chceš to, Žolo? To AKčko? Ak chceš. Však tak mi kúp Dobre. tenku. A respekt, chlapci. Veď som vyhotil Prečo som si AKčko. povedal vždy? Idem to piknúť Prečo teraz. to musíte vždy takto dojebať? Ja to nejdujem. Pájnový emot? Dobre, nič. Mišo, ja ti flashím mid a ty ho pikneš. Nevykujem teraz, nie, na to. A možno z ľavej strany by som mohol, vydrž? Dobre, flashuj. Ja ti flashím. Grinder je nový Hej, majitel flashím. Hersham. Nič tu není, idú second mid asi. Idem Je nám na... ide jeden, ale je v tom Smoke podloží. mid. Jeden mid, close. Jasne. Dom. Hej, kokot. Zapatý buzerant. Nám ide. Aj on je zapatý podľa mňa. Tento môže byť. On má cheater komenty. Drž nevarak, prosím ťa. Môžeš na modrú? Držím. Počkaj, Grinder je na longu. O piče, ja mu dám 90 damage. Ja si beč. 93 som mu dal. 4. Mám 10 AP jeden. To sa nevní. Už sú na Bčku. Traja sú tam. Akačko vám jebe. Však má cheaty, ten next. Ja neviem, ale nemohol ma tak Jeho na komenty. piču ma videl. Pozri si jeho komenty. vidieť. Za tebou asi. Res dom ti dupe, nie? Či To môj, to je tvoj? Ja som ja. To bol jeho asi. Je náčku už. Jeden je na longu. Z midu. No. Ready. Aj má samé Škrábal som sa chalani s pravou rukou, vydral som mu drž. To fakt si sa škrabal? Hej. Ty si jebrý, Mišo. Ja na to už nedal vydržať, ja hovorím, že vydržím to, ale že aj tak teraz nevybehneš, aký koniec kola, hádam nebude proti výbu. Jasné. Škrabal som sa, pozrel som sa na radar, Ale pozrel váš, ak som si sa si do... pozrie oči, tak som nemám škrábal nosty, To- nemáš dal- šužuť. Žmurkol, dal som ti žmurka. tam Žmurkol som mal najradšej. Dal som ti tam volku. Poďme to ja B. Čo ti jebe, ja som mohol zabiť jak nič, kokota. Smoke nemá uteknúť do piči. Hodí ma hore, na Pred B výpo. Na Bčku niektorí sú tam, ja tam. Bežia B nejaký. Smolkujúce Nie, to. na mi ďalej Bčku mid. Mišo, nepikuj, ale Bčku.
Pod do kríža, ja mám oné. Ja som na streche. Ja to flešem. Ne? Flešujem. Dobre, složil si mňa, Grinder, díkes. Hej, chyba som flešol. Ešte tam jeden, Lukáš. Zoomuje. Podľa mňa mám flashlo a išlo do piči, že idem a... Ale počkaj. Proste, Nebol na mide, neviem. Termaj v kokos. Jo. Na ongu, zelený. Ale čistý. Že na longu, ale čistý, ale zajde. Bol, dúpal do piči na mide, ty kokos. A tu máš. Hej, rád, ďakujem sa. Grinch, otoč si slúchatka Díky sa opačne. neduj seme na to resaba, hej. Proste ďakujem. Mitra Drink 20. 5 bol, no. To špičuj. Whisky Jack 333, ďakujem. Edward Herdel, ja tvojich 5 eček sa, ďakujem. Choď k určnému, máš, že tu máš Dáme ešte pohode, dáme ešte 2 body. Díkes, Molotujem close. do piče. Nepikuj to ready. Andrea, čau. On ty si je. Do piče. Grinder. Nehaš do mňa granáty už, kurva! Ty si nebol ty a bol si to, ty svinia skurvená. Jak? Nie. A fakt? Ja som to hodil na mid, do smoku. Čo tam robíš smoku do piče? Baby, ty počuješ smoke, hej? To ma bude derovať. Mid, chod do piče, jak vyšiel ten mid. Na longu už je, Flashujem. môže ísť CT na vyplo. CT on... Je mŕtvý. Môžeš ísť CT, Lukáš. Aha, Nie, tak nie. mŕtvý. Mŕtvý. Ešte nám bol? Tak možno prešiel jeden. Library. Alebo tete. CT vyzerá byť čisté. Môže byť barák? Môže byť barák, že? Grinčku aj barák, prosím ťa. Ja držím long. A drž CT. Či niekto drž CT. Mid. Voláme skupiny. Nice. Pekne. Debilci. Ace. Ty si sa zlepšil v CS-ku celkom. Ježiš, chalani, do piče toto. Každý deň. Sikáš. Kort Beauks. Nice ace, Corbeaux. Ty si dal mi čo? Jebe, gratulujem. Spýtaj sa Grinča, či dnes vynadal To je? Karolovi. Bíče, daj mi pokoj, čo si ty kurva Ty zase kokos. hovorí Drama Master, ty kurva, jebe ti. Pijavice Poď schúvené. mať môžu mať eko, deko. Dom. Deko. Takže on prebehol cez plameň normálne, tak by si povedal. Neviem to až. Chod do piče. Takže tento má... Ne, píčoviny vyťahovať a Práve pýtať mi. sračky, non-stop dookola. Jebe. Majú pištolky a tento kokot má krík. Mali force, by the way. Viem rozloženie 1440 na 1080. Ready. Short. Na Side. sajte. Prečo si čakal ready? Takže proti Videl. Eku sme prejebali takto? Vo fullke? Paradička. Nemali Mali eko. force, Mišo. Jeden mal Nemal iba asi eko. Alebo dvaja. Týko, Lukáš, poj, ešte traja. To dáš, poj. CT bol, nie? Hlavu. Teba ten nezabijú, flick keby dal neskutočný. hlavu. On má imunitu. Dvaja sú na tom. No, už nebudú pusy. Znox? Že to sú debilci. Dobre, môžete dropnúť ready. Famas môžem. Posledné kolo. Na ready, ja ti dám M4, daj mi Famas. Famas má 4, mám tým viac veľa hraní. Pardon. Andrea, zvíjaš je Dík za tebe, ty. Dáme prvé kolo, tak to dáme. Baja, Hit. hej, idu, počuje. Počuje ready. Je tam na blízko. Je tam jeden. MB.
Smokely library, asi pôjdu long. Library. Smokely knihovnu. Library. Si kokot do špiču. Library. Dobre, žolo, ticho. Bčko, čo si? Bežte na B. Grinch. Bežím. Vode, máš Bomba tam jedno. je. Vode. Ešte bomba, je tam ešte bomba, voda poď, a banán. Voda, bomba. A banán. Ešte nepointuje. Poď, ešte nepointuje. Nice. A posledný bol banán. Aj, To čo som mu dal? Ready? Životno. Ready. Debol. Teraz som ani nemieril, ty kokos. Ready, Devil of Library? Boom. A dobrá lista, nie? Po piči. Justin Timberlake. To bol čo ako tam robil piču, ty môžeš... Poďte radšej Bčko. Alebo tento Bruce Dickinson, nie? Dickinson je kokotov syn, nie? To je budeš taký. Bčko, poďte. Počkajte, ale na smog na CT, nech vás nedá hlavu z CT. Nech vám nedá hlavu z CT. Kam sa mení? Poďte. Všetci piati mi. Čo nám ide? CT. Smokujem CT. Go. Ideme ako kokoti. Poďte. Ruiny. Poď. Je tam v ruinách a za trojkou. Za trojkou. Nevidím ani kokot. Odzadu. Chod do piče. Halani. A koho mám skôr zabiť, ak tu majú z každej strany, ty kokot. Ostavím aj v utajení. Takže som sám, hej. Ty si ísť na Bčko a nebol tam jediný, to je ináč halus celkom. Či? Ja som pozeral zadu. Ja som tam sám rašoval kokot. Všetci ste správne banány. Ty kokot, Žolek. Už iba 2 hlavy, boj. 12 bez vesty, nice. Má diga, nechťa trafiť. Ten druhý do piči. Podľa tam si budú píšťal. obidvaja. Jak hrajú tí tryhardy, Ja neviem, kde je ten- kokot. 25 sekúnd. To sú kokoti. To má aj návažno to hrali. Oni vedeli, že máš 12. Masíčko masívny. Ready zal toho bossa alebo nedal? Ale jak sa báli kokoti. Prvého? No, Ktorého? maso masíčko. Maso Hej, masíčko. dal som. Dal som, no. Trvalo mi to, ale dal som. Masíčko! To je taká teda... Poďme, eko. Poďme mid, všetci. Flash mid. Short. Na šorte, na blízko. Dva smoky. Pekne, ani ja som to neskočil. Počúvaj, ja som ani netrafil ten balkón. Dom si smoke. No poď, vybehneme to. Ty Počujem kokot. zada. Ty kokot. Počúvaj, poďme si dal hodinu, netrafil ťa a mi dal z prvej hlavu. Bohužiaľ. Moja, Ja tento ma nevedel brokovnicu. Tam jak nabehol proti mne Oni povedz. si jemli. To tam nabehol jak Ale nejaký on ma čistič. nevedel. S full autom vbehol donútra, chápeš? prehráme. Ako už chlapci je náš kľud, fakt by sme potrebovali nejaké kola. Dobre, už potrebujeme kola, pred no. spaním, tak sa povracam. Mám 10 smrti a mám 8 kg, chápeš? No a No, asi to. Nie je zle. Takže ja mám lepšie skore jak enemy. Ale mám dobre. Čo ti jebe? Smokli si to, ty kokot. Oni sú dvaja do piče, on si to smokne a ide sa. Kde ste do piče na tom banáne, sme mohli mať obidvoch. Kurva. Jeden má 30 na banáne. Vzťahujú z Bčka.
Neseho nikto nič. Smolku barák. Smolku barák. Tebe. Čo mi dal? Počkaj, ja to tam skákal, ty koko, no nemá jebri, ja to s takou stračkou ma aj tak zajebal v byte. To čo mi dal? Ja prejebal kasetkou cez celú mapu. Čo tu robí? Ale to Pošlo nerozumiem, barák. čo sa stalo mne, že má normálne s tým SMGčkom ma zabila moja 3 náboj do baráku, ty kokot, chápeš? Ja keby mal AVPčko. Eko. Kúpte balíkové. Potrebovali sme koto hento kola. Poďme do game dneska. Asi začneme hrať. Uvidíme, čo budeme hrať, možno aj. Závodne. Možno zahráme do game. Mohli by sme asi, no. Dlho nehrali. Kora, ty si čo tak tiško? Ja? Sa sústredí. Papučník? No jasné. Čo mi zapalujú, pičujem. Jeden pod strechou. Dvaja pušujú Počkaj, my banán. ideme spolu. Dvaja pušujú banán, chalani. Majú tam na piču smoke. Ty koho sme zlakol. Kam ideme? Čau, vie, kedy vystreliť, no. Čo robíte? Aj ten. Robí ADAD. Nech tam s bombou. Idem, ale nemáme ani nic. Prosím, Ti dal. toto je kokos. Vedy, kúpiš mi vypo? Čo ste už? Domi, ahoj. Ten kokot, Jakub. on má normálne MP7 od druhého kola a robí ADAD a dáva mi instantné hlavy. Ako ten prvý u nich je úplne že extrémny. Ety no. To je nejaký clan Gakes. Alebo cheater. Tri výpaty, kokot. To je úles celkom. On bude na close, pozor. Ready, bombu daj. Dobrý flash? Čo to je za flashek, počúvam to. No, Pozor, môže byť za sandbag mi zase. Není. Vypo CT asi nie? Ty kokot. Možno môže byť odsúdny. Držím si bomba na chlani. Pozerám. Je tam. On treba sa prefajrí. Tak je. Je tam. Chod do piče. Dobrá. Ale do piče skurvenej! No. Rozjebni ten telefon! Máme dymu jak najebaného. Neviem, čo Tak to je dobré, no. kokot. A poďme On je tam po zapatý, jednu. podľa mňa. Mu reportnul piči. Možno keby sme čakali, vieš, Šupi si ho, aby sme dali. veď, ale ja pozerám na banán do Ale piče, veď my 90 môžeme sa tam sekúnd všetci je. na piati najebať s Ale vypami, môžeme, na traja, Najprv môžeme, potom treba ísť na ten banán. Ale tá chode je po jednom do piče. Ja som ale Oskari furt ťahal manžel. odzadu, teraz zrazu nie, Mám. zrazu proste. Celý ho mám zasvinený od niečoho. Ste kúpili? Celý ho mám zasvinený od niečoho. 32 v 11. To je jeba, že niekto kúpil a niekto nie. Dokúpil, že sme nekúpili, že máme eko. No, čo Grinder so žiaľom to má kúpili. Že máme loot bonus, vieš. 3600. To sa kupuje. 13. Mákačku kolo. vestu. Bať. Ale má Je, akci zabaláš. ten kokot na 100%. To sme kúpili, aby Majú bola bota. byť už Prefarm dal, že- remíza. A Dva bota smoky som baraku, za dva to smoky nájsť. baraku. Je tam niekde výkon? Poďte cez CT, poďte cez CT. Čo robíš, Grinch? Kam nech vybehne odtiaľ. Čo tu robíte? bombu máte na lonku. Grinder, ja bych ťa prijebal, to jak sa tu tým chrbátom ukazuješ. Ja čakám, nech Bude zrotuje z piče, To bude bečka, nie? špičnul. Poď na dáčke v pite. Pite, pite. Zabíte ho, kurva! Čo tam čakať ako oči skurvený? No, plant a do piče.
Je ten Posledný bol B. pozor. Že ten Grinder sa normálne Nie, to uprostred do zeme. normálne mapy. Kúka sa iba na jednu stranu. Toto je úlené kokot. Hej, Domiťa ten gipnutý sap, ďakujem No. pekne. Andreas 12 mesiacov resap, Domiťa 23 mesiacov resap a Dani 38 mesiacov resap. Vyjadro. Ticho. Patro, kedy to vychádza ale? Let's have fun now. Píš, let's have fun now. Neviem, ukážem tu radosť. Idem si čeknúť jeho profil. Francúz. Cheater, plus rap. 31. marec? Okay. Som zapol, hej. Piču. Piču zapol. Ale dám mu preventívny report, len tak. Ja mám pičík, lebo reporty ti nepomôžu na privát haxi. Ten Overwatch, on sa tam nedostane, chápeš? Kým mu dajú dvaja report. To mi zdá, že ty vo Valve robíš Vysvetlím, ak to normálne. je privat hacks. Čak ja neviem, Privát to hax sú je jeho... taký, ktorý je za peniaze a ktorý má podporu toho anti-cheatu, že nedostaneš napríklad VAC alebo face ban. Aha. Anti-cheat. To má podporu. Bypass anti-cheat. Ale ty nedostane. Že proste je to platený cheat, ktorý je robený proste, aby si nedostal ban a máš to garantované za peniaze. Takže easy. Presne, to Ja som potrebuješ. cheatoval asi 2 mesiace, som dal globala a nedostal som bac. To je idiot. Si predstav, že Ja len pičujeme do nepochyb- typkov, že majú cheaty a 36-ročný kokot si zapne cheaty. Chápeš? A to stojí 10 eur, chápeš? To daj kokot. No, jasné, však nekúp to. Easy. Počúvaj, hitol som ho. Pomaly, Ren, pomaly. Poďme ma zatečiť. Som dal globál, som na to jebal. Ale ja viem aj bez nich hrať, vieš. Neviem povedať. Smolku barák. Aha, padol im cheater, nice. Ďakujem long. Ďakujem long. Rozbieham to Ačko. Bčko. Flashing Bečko beat, som měl flashing fan. beat ešte raz, flashing beat. Čo jem do toho domu, lebo Poď do domu. pič. Bčko, to dvaja Bčko. Plantuj, Poslední plantuj. dvaja B. Môžeme na B, pekne. Poďme to na... Jeden do má rohu. skar od Lukáš. Poďme to na library. Á, on už je Je tu. CT. Obidvaja CT, obidvaja CT, obidvaja Ty, CT. na teba point, ready, na teba point. Schovaj sa. Nepikujte, chalani. Pekne. Kod, flash. Nice. Koľko, aké nouzumy. Ja. Pekne do Mičo, chceš piče. taj rauk? To je vončo. Čo? Nie, kala. Dávaj head, daj to sem. Na, Môžem čo? hodiť. Ty aké máme rančíky? Masíčko, need them, čau. Barak, tam je book smoke, nechod tam, Mičo, je tam book smoke. Nie, žolo! Jedno HP mám, ty kokos. Koľko raz som sa polakal tohto blázna. To je v piči. Bomb, berem bombu, ja berem. Berem. Proti červenú. Poďte všetci, Ačko, rýchlo. Poďte. Pít. Píte. Mŕtvy? Minus Dal pič. si ho na... Zajebať. Choďte. Idem pointovať. Prima. Ready, máš veľa HP podľa mňa, ty kokot. No ja to tiež myslím. Banán čist. Nemôžeš ich planiť niekde, chalani? Kúli si dobre? Ja idem asi do piče na test spam, lebo umrem. Pribič, sajte. Pozriem sa aj porádne, vyrinži. Poďte. Nie tu. Dobre, Ačko, čisté. Savujú. Nižnica... Nič. Poďte love. Larrory čisté.
Second mid, chlap. Išiel do domu asi. Na mid. Prečo si podpálil Mám skyral pre library? teba. Zase. No daj. Auk som. Dobre, teraz mali nákup, chalani, že? Tak teraz by to malo byť proste v pohodičke pre nás. Mali by mať Nemali. eko možno. No už pláte ten znok, skapeš? Mani ti to Ne. nepovolí. Kľud ešte je 13-10, ešte musíme dať 6. Toto je práve, že teraz začína byť... Ja nevrajím, že ideme vyhrať. On pláče. Kuj zelený. Zaskill Mičo. Máš tu. Počkaj tam, Reddy, počkaj tam. Ja tu mám smoke. Si zoberieme nejaký pekný skin na bič. Máš ešte jeden flash? Minus? Ready, poďte. Dobre, bombu zelený. Dávam pik. Má 4 HP. Máš 4? Ja som mu dal 98 v jednom, Nie, ale máš 4. on nedal, sorry. Zase ti... Takže to je jenom. Posledný má 2. Ty si idiot, Grinder. Čo je to on nedal? Ja som myslel, že ja som mu dal, a to on nedal, chápeš. Máš 4 HP. Ticho, to bol fail. Aspoň je sranda, nie? Jasná, pohoda. Nejde o to do piči vyhrávať na CS-ku nejaký jebaný rank. Ide o to zasmiať sa. Ten pixel, teda. Pekne, Lukáš. Tam niečo? Nechod tak Funguje, rýchlo. že? Z longu. Poďme to Bčko, dávaj head. Tlačím to? Nie, tak chod to Ačko, keď si do doby. Ačko asi čisté. Paláci, mody, pifiaľ, palácie. Palácie, hoči, môže byť goler. To by som vás doma aj priebal, chalani, fakt. Ja ti to hovorím do piče. Takže jeden povie, že To je Bčko ten? čisté, druhý, že Ačko čisté, tykov, tak ja neviem. Ja som Ja som nehovoril, že nepovedal, čisté, že Ačko hovoril som, čisté. že poď. Ešte jeden je v tom dome, ty kokot, alebo nie? Nie, nie v dome, je na longu. Zlako, koko, že či poplach, čo? Ready! Potom library a Pekne. Ready ho To je prijebať húľa jak library. kokot. Ready, čo žereš, keď si tak pribral? Frajerka ti chlebíko vajíčko robíš, ak? Ale... Vieš, nepikuje inak ty. Netypuješ? Pikuje. Tieto hry ale vždy bolia s Grinchom, neviem prečo. Mňa sa zle hraje jak kokot, chalani, strašne. No nič A to zajebať. není kvôli mne. Čo jasné, že nie. On som bol dobrý na teba. No. Čo robíš? Zas by... Kde bol? Chcel palác, chcel, vieš. Takže zabil To je- ma a uteklo naspäť na plen. Bčko je vypo. To je na šorte, na šorte. Kde je to vypo? Ruina. Wow. To som rujný, dúfam. Nie. Bolo dobre, mal ten Grinder. Ja viem to, profi. Poď. Fejkol som Ačko jak kokot, chlapci. Som tam nadúpal, nastrieľal. Pre Bčko čisto môžeš len to... Hej, tento kokot, hej. Potrebujem, aby ste... CT. Ešte... Ešte je CT. No. Je vľavo. Grinch vám to tam drží, neukazujte sa, Grinch vám to drží. Ty to nepikuj. Drž banán, lebo môžem zahrať. Nemôžem, nemám ako.
Bež Čo robíš? Tam je. CT? Na CT, na CT. Dobre, pekne. Tak green. Auk, mám auk, až ty pekný. Ti hodím pečienku, podaj. Ukurna, Daj. hodíme ti pečienku. Bolovský, čau. Arnold, ja 330, Serus, Andrea, 500 videí. Vyhráme, ešte musím dať ticho jedno, nie? Čo? Ak neprehráme, musíme dať ešte jedno. Vyhráme ešte, Ty kokot, nám ide. áno. Ale že comeback zrel. Čo by aj na tom, ono, banáne. Dajte niekto to okno. Okno nemôžu ísť. To čo? Spravili. Chod do piče, to čo mi dal na longu a jeden bol na shorte, ho vyšiel na side asi. Smokujem long, počkaj. Čujem, poď. Short je dead, na short je dead. Je tam, stále na tom. Je v pite. Graveyard. To tam nešiel, ale Išiel do pitu, skočil do pitu. No, bomba je tam. No išiel, no. Boha. Je library. Pite, chalani. On padol. Čo ti jebe, tak to myslím. Len to proste najebe hlavy ako kot. Dopadol. A bomby, tie. Je to raz za nejaký klan určite. Ten bol ešte long jeden, hej? Toto musí byť kláč. To vyhráš, Mišo, 5 eur do nej. Ticho. Poď, 5 eur is real. Drž piču. Aj, Nekúkal ten kokot. Vyzerá, keď skapeš, tak drž piču chvíľku, prosím ťa. Mal som proste vedľa seba ducha, furt som tu mal proste normálne rozhlas, ty kokos, v uchu. Ja ho Tak motivujem. na piču hrá, keď ho počúva. To bola motivačná peťka, chápeš? Drž piču, no, to musíš takto. Není Bolí čo, ma hlava, nevieš. bolí ma hlava s ňou. Ale piču ťa boli, Ale vypá piču mi, takže teraz bude v pohode kolo asi. Ale bacha na puše úplne nejaké priebané. Ty kokot. Bot Elmer. To je strašná bolest počúvať toho dochodcu. Ten chalan, já Ne, na nevím, piču. či si dává Piko 24 sedmina, nebo aku Je pičovinu, tam ještě někdo? komentátor Asi. grinči jak kokot. Flašnem ti CT, ukáž? No, flaši. Smokujem ti Tak daj CT. možnosť tak veľa, lebo Ačko vyzerá byť čisté. Ačko vyzerá byť čisté. Ja som na CT, počkajte chalani, počkajte. Počkajte. Tak pozri boost. Ja to povedem zhora? Jeden na CT, počul som. Zada som zabil. Ruiny. Poď na ruiny, poď na ruiny. Ruiny bol lost. Poďa. Koďa. Pas. Naposled time za nulovou cykulu. Všetkých. Čo ti jebe. Kurva, ty si dobrý ako To je hráčik toto. Naposled Hoď time mi za nulovou akačko cicinu. rest. Dá sa? Rest. No a čo chceš? Aká? Pekná hra, ja som vravel, že to môžeme vyhrať. IQ milión? No a si, že hra by som tam neišiel 1v1 kokot. Hra by som nesiaval cez celé one. To je... To je skan... Proste v tichosti počkať. Čo spraví ten haclický? Je tam vypo, pozor, nám ide vypo. Dostal extra. Trafil som ho. To vypomal málo. To je bomba. Z brokovní sa vypušnutý baráku chalani. Má, do piče. Bomba je tam. Má 50. 50. Celkom mi napálil hlavičku, nie? Išiel späť? Či to bol on, alebo to je niekto iný.
Pekne, Lukáš. Jeden bol Môžem v chrbáte, počúvať, jeden bol v chrbáte s brokovnicou, chalani, dobre? V baráku. Piesku možno bude. A výpo. Vypočujem ma málo. Ražnite ho rýchlo viacej, vybehnite. A ešte jeden. Pekne. Píte, 50 na to. Pekne. Cvak. Rpou! Tento mi To také mi ďalej pičoviny nedarí, chlapci fľuska. Hoď restriakač. Vidno. Za To nikto tebou. nemá peniazy, iba Mišo. Dobre, ja idem diglo. piči. Dobre, ja si berem jedno. Zober si. Pomaly, daj. Takže nedáš mi ho, Grindere, ne? Akačko, Grindere, za tebou. Evo, čo mám dlho. Je v kine. Okno. Jebola mňa. 21. Takže troch je, Za- hej, na Acku. Pekné golo. To bolo dobré. Zrazu ostrostrelec, bohužiaľ. Kde je tá Akačko do piče? Kde ste umreli? Ďalší bude vyhrať, počkaj, to teraz Ja, bude Kačko. ďalšia hra, A, tebe to Na zajebá. bečko, kokole. Ale ja s týmto netrafím nič. Piče. Dvaja na B. O, na Daj mi to vypo, daj mi to vypo. Máme Aj čo. 2v4, že to je nič, to je jednoduché. Ideme to Bčko. Pekne, Ačko, Grinder. Ty koko, tak. A nemáš bombu, ty kokot! To je jedno. Si šéf, ako. Remiza. Nový Lyží. trailer. A to je dobré, remiza je dobrá. To ti nedrákneš, idem mať. Čo, ja ťa zajebem. Toto je. Toto... Čo on... 20 sekúnd, bre bombu alebo do píče. To som piči. Bože, ten Grinderer je taký retardovaný kokot. To sa nedá s ním hrať, pri sám Bohu. Ja to mám piči, ja idem Ačko s bombou. To si poviem, daj mi za je dobrá, idem na cigu. Super. Však na čo, tak na čo sme hrali? Že most Tak aj- chicken, čo si za... Ty zase zajebal 6 sliepok. Tak ja som Na čo sme hrali? Čakaj, za túto hru, dobre? Ja môžem mať Grinder, najväčší headshot keď mierí do zeme stále. Grinder má najväčšie headshot ratio. Hej, ale keď dáš jeden frak, ty kokot, tak máš aj 100%. Mal, fragy nemal. Idem na cigu, lebo mu príde. Koľko mal? Dobre, idem ja, majte sa dobre. Ahoj, Redy, čau, díky za tie hry. Dík. Yep. No, jo, čus. Pava. 15, to je jebička, 7 hlavíc, 8 najebať.